Dúfam, že ste sa zabavili a máme tu vyhodnotenie. Bude sa vyhodnocovať enduro, VIPov a nakoniec best trick celého dňa. Takže začneme endurom. Mali sme kategóriu Kids a Pro. Takže v kategórii Kids vyhráva Lukásko s časom 49.08 sekundy. Poď! Lukásko, kde je? Poď. Sevka. Ale postaď ho tam. Tuto? Ale nie sem. Tu je enduro. Lukásko, poď sa sem postaviť. Prejdeme na kategóriu Enduro Pro. To vyhráva Simeon s časom 36.21. Najrýchlejšia dráha bola za 7 minút. Tiež sa postav pod neho. Takže prejdeme na VIPov. MTB boli dve kategórie. MTB a BMX a Dirt. BMX Dirt dokopy. Takže v kategórii MTB vyhráva Maťo, lokál. Za skoro motovi. Skoro. Tam. A BMX Dirt vyhráva Igor. Gratulujeme. Dole helmu. Poď som vraceš, hej? Mám by sa Inak najhorší horor bol pre mňa Pennywise. Hore sa zaspala, keď počujem nejaké... Takže bez trik sme sa dohodli. Markus. A tuto najvyššie. A pofoťte si ich kľudne. Na najvyššie. Porádny úsmev. Tak ja neviem, či som mal mikrofón zapnutý cestou sem. Teraz by mal byť zapnutý. Takže som to len testoval dneska a uvidíme. Maximálne keď nebol zapnutý, tak to nejak zostrihám a na budúce to už bude lepšie, tak jak to má byť. Takže pokiaľ nebol zvuk v tom videu, jak som išiel sem, tak som bol pozrieť chalanov, mali tu akciu, boli tu preteky, aj sa odovzdávali ceny, takže bola to pecka. Šikovní boli všetci.
To sa musí uznať. Všetci sa snažili. Pre mňa je víťaz každý, kto sa zúčastnil. Takže sme veľmi, veľmi hrdí na to, kam sa tento bike park posunul. A dúfam, že sa posúvať ešte len bude. A bude to stále lepšie a lepšie. Ja už musím letieť domov, lebo mám len také tenké gate a už sa ochladzuje. Cez toto ináč ani moc nevidím. Ty kokos. Cez to plexi není moc vidieť. Takže na nočnú jazdu je to také, že nič moc. Tak uvidíme, aké to bude na hlavnej ceste. Vidím akorát tak veľkú onu. Normálne vidím tak, aké by tma bola. Pritom na slnku sa to zdá byť celkom v pohode. Človek by povedal, že bude vidieť aj v noci. A normálne, keď to stiahnem teraz, tak je šero. Úplne také, že ledva cez to vidím. Nevadí. Hlavne, že vidím cestu. To je dôležité. Teraz ani nevidím, že kto sa mi zdraví. Či sa niekto vôbec aj zdraví. Opa, Gangnam Style. No poď hore. Dvíhaj, dvíhaj. Rampy dvíhaj. Opa, čupa. Tieto kolajnice sú dobre rozjebané. Západ slunce sme zmeškali. Momentálne útočia mušky. Možno schytáme jednu aj na čočku. Na kameru. Tej kokos, ale ich je. Normálne sa mi zaplňa plexi muškami. Človek, aby to čistil každý deň po jazde. Cestou tam, jak som išiel, som vám toľko rozprával, že mi až vyschlo v krku a jazyk. Čiže sa cítim, jak keby som došiel z púšte. A teraz, keď prídem domov a zistím, že sa nič nenahralo, tak to bude sranda. To bude komické. Neviem, jak to funguje. Musím to nejak pozistiť, ten mikrofón, že keď zapnem kameru, či sa automaticky zapne, alebo to musím zvlášť zapínať. Ináč by som ocenil, keby sa to zapínalo automaticky samo. Tak som veľmi zvedavý. Musím si to vyskúšať ešte aj tak. Na sucho doma. Aby som vedel presne, ako to funguje, aby nevznikali problémy, lebo si predstavte, že človek odíde na nejaký čas niečo natočiť, potom príde domov a zistí, že má video bez zvuku. Takže veľmi ma to zaujíma, čo sa dnes udialo. A sami budete vidieť vo videu, ako sa mi stal taký menší problém. Ale nevadí. Každopádne video aj tak bude. A keď tam nebude to, čo som rozprával, tak vám tam pustím aspoň nejakú hudbu. Nejak to zosekám, aby to nebolo moc dlhé, lebo však iba jazdu asi nechcete vidieť. A sa mi zdá, že som išiel ešte celkom dobre, lebo začína byť tma a mám nové plexy a dosť slabo je vidieť. Ide motorkáš, to som videl, sa zdravil ešte, takže všetko v
kamarátku. A toto je taká pecka, takto si ísť. Úplná bomba. Relax, relax, relax. Toto je úplný relax. A takýto obyčajný skúter vám dokáže toľko dať do života. A mne toto úplne stačí. Nepotrebujem nič viac. Mohol by som mať aj lepšie, ale ja nechcem lepšie. Chcem byť výnimočný. A takých výnimočných je nás viacej, preto sa aj v nedeľu stretávame. Takže si nenechajte ujsť video, ktoré bude v budúcom videu. Da